Ahojte všetci, vítam vás opäť na tomto YouTubeovom kanáli Inveco Geo, investície, ekonomika a geopolitika. Dnes som si pre vás pripravil tému Čína a elektromobilita, akým spôsobom ovplyvňuje toto odvetvie, aké postavenie a rolu v ňom hrá, aké nové podmienky vznikajú medzi veľmocami, ktoré spoločnosti to ovplyvní a prípadne aké príležitosti to ponúka. China has since emerged as an industry leader. For example, the country's number one car maker BYD made more electric vehicles than Tesla in the last quarter of 2023. And China dethroned Japan to become the world's top car exporter. Začal by som tým, že prvýkrát v histórii sa v roku 2023 stal najpredávanejším vozidlom na svete elektromobil, a to konkrétne Model Y od spoločnosti Tesla. V úvodnej uputávke sme mohli počuť, že čínska automobilka BYD prekonala počtom predaných kusov aj Teslu v poslednom kvartáli 2023. Keď sa však na to pozrieme za obdobie posledných rokov, tak môžeme vidieť, že v roku 2021 Tesla predala o 600 000 kusov viac ako BYD, v roku 2022 o 400 000 kusov viac a v roku 2023 to už bolo len o 230 000 kusov viac. A dokonca, ako odznelo, v poslednom kvartáli ešte navyše BYD prekonalo počtom kusov Teslu, avšak treba zase povedať, že v prvom kvartáli 2024 Tesla prekonala počtom predaných kusov BYD. Čo však je vidieť z toho grafu, že postupne sa tie počty predaných kusov dorovnávajú medzi týmito dvoma spoločnosťami. Keď sa pozrieme na trhovú hodnotu spoločnosti Tesla, tak je to teraz zaokrúhlene 582 miliard. Trhová hodnota čínskej BYD je necelých 96 miliard. Avšak vieme, že do nacenenia spoločnosti vstupuje viacero faktorov ako len počet predaných kusov daného produktu, ktorý spoločnosť vyrába. A v tomto konkrétnom prípade je to ešte trošku zložitejšie, pretože do toho vstupujú rôzne geopolitické veci, nejaké obchodné vzťahy, forma, spôsob a bezpečnosť investovania na západe a východe, spomínané robotaxi od Tesly a tak ďalej. Tých dôvodov je viac a pravdepodobne je to niečo, čo by sme si do budúcna rozobrali v nejakom ďalšom videu. Takže ak vás tento typ informácií zaujíma, tak nezabudnite si dať odber tomuto YouTubeovému kanálu Inveco Geo, investície, ekonomika a geopolitika, aby sa vám nové videá zobrazili medzi navrhovanými. V úvodnej uputávke sme taktiež počuli, že Čína zosadila z trónu Japonsko a stala sa najväčším exportérom aut na svete. A čo sa týka elektromobilov, tak je to ešte výraznejšie. Tu na World Economic Forum sa píše, že čínski výrobcovia aut sú zodpovední za viac ako polovicu vyrobených elektromobilov vo svete. A čo sa týka elektrobatérií, tak je to ešte výraznejšie. Tu sa píše, že v súčasnosti celosvetovo 80% elektrobatérií je vyrobených v Číne. A ďalej, 70% batériových článkov potrebných do výroby v Európe pochádza z Číny. Tu vidíme, že nie sú to len európske spoločnosti, ale napríklad aj americké firmy ako Ford a Tesla využívajú súčiastky, ktoré boli pôvodne vyrobené v Číne. Čiže nielen, že západné spoločnosti vyrábajú v Číne, predávajú v Číne, ale zároveň aj používajú vo svojej výrobe komponenty, ktoré boli pôvodne vyrobené v Číne. Čím to je, že sa Čína stala takou dominantnou v tomto odvetví? Dôvodov je niekoľko, ale tým najčastejšie spomínaným sú investície, ktoré čínska vláda urobila do tohto odvetvia a podľa tejto najnovšej štúdie by malo ísť vraj minimálne o 230 miliárd. Pochopiteľne sa to nejakým spôsobom musí prejaviť aj na tom trhu, nakoľko spoločnosti vyrábajúce v Číne majú tým pádom silnú konkurenčnú výhodu a je to vidno aj na týchto číslach, kde BYD vie kúpiť za $10,000 a najlacnejšiu Teslu viete momentálne kúpiť za nejakých $37,000–40,000. Čiže americká vláda sa rozhodla vytvoriť opatrenia, ktorými by ochránila miestnych výrobcov, a to tým, že zdvihne clá na dovoz elektromobilov z Číny zo súčasných 25% na 100%, ktoré začnú platiť v tomto roku. Čínske automobilky sa rozhodli presunúť časť svojej výroby z Číny do Mexika a Brazílie. Jednak, aby sa vyhli novonastaveným clám, a zároveň výroba v Mexiku v súčasnosti už vyjde výhodnejšie než výroba v Číne z dlhodobého hľadiska. O tom, ako sa postupne výroba sťahuje z Číny a z Ameriky do Mexika, aké príležitosti to ponúka a aká mexická akciová spoločnosť môže potenciálne z toho najviac zarobiť, tak sme si povedali vo videu časť 3.
tomu sa vyjadril už aj Donald Trump, a to tak, že ak bude zvolený do úradu, tak zavedie 100% clá na dovoz aut z Mexika, ktoré boli vyrobené čínskymi spoločnosťami. V prípade Európskej únie to je trochu inak. Keď dáme do porovnania roky, tak ešte v roku 2019 bol podiel elektromobilov vyrobených v Číne a predaných v Európskej únii približne rovný 0%, avšak v roku 2023 to už bolo 19,5%. A toto percento by malo v tomto roku dokonca vyrásť na 25,3%. Avšak je nutné povedať, že v tom sú zarátané aj západné značky, ktoré vyrábajú v Číne a dovážajú auta do Európskej únie. Čiže tieto značky by mali v tomto roku tvoriť zhruba 14% a čisto čínske značky prezentujú zhruba 11%. Každopádne toto číslo by malo takisto v najbližších rokoch narastať a z 11% v roku 2024 by sme sa mali dostať na nejakých 20% v roku 2027. Inými slovami, každý 5. elektromobil v Európe by tým pádom bol vyrobený nejakou čínskou spoločnosťou. Z obav, že by čínske elektromobily zaplavili európsky trh a aby Európska únia kompenzovala alebo nejakým spôsobom dorovnala konkurenčnú výhodu, ktorú majú výrobcovia v Číne tým, že získavajú od štátu rôzne typy dotácií a úľav, tak sa rozhodla Európska únia vytvoriť nové clá na elektromobily vyrábané v Číne. A to konkrétne 21% na spoločnosti, ktoré budú spolupracovať s komisiou a 38,1% na spoločnosti, ktoré s ňou nebudú spolupracovať. Individuálne clá boli nastavené pre spoločnosť BYD 17,4%, Geely 20%, SAIC 38,1%, ktorá je tiež známa svojou značkou MG. Okrem toho budú ešte zvlášť kalkulované percentá individuálne pre spoločnosť Tesla, ktorá takisto vyrába v Číne a dováža do Európy. Ak vás tento typ informácií zaujíma, tak nezabudnite si dať odber tomuto YouTubeovému kanálu Inveco Geo, investície, ekonomika a geopolitika, aby sa vám nové videá zobrazili medzi navrhovanými. Okrem toho, že je čínsky trh dôležitý pre západných výrobcov jednak lacnejšou výrobou, dovozom komponentov, tak zároveň aj predajom, nakoľko je to najväčší trh aut. Keď sa pozrieme na čísla, tak v tomto roku sa odhaduje, že sa v Číne predá 29 miliónov vozidiel, v USA 21 miliónov a v Európe 20 miliónov. Zároveň keď sa pozrieme na výsledky najväčších západných automobiliek, napríklad tu je Volkswagen, ich najväčším predajným trhom je práve Čína, takisto aj v prípade Mercedesu a takisto aj v prípade BMW Group. Keď sa pozrieme na Toyotu, spoločnosť, ktorá momentálne predáva najväčší počet aut ročne, tak jej predaje v Číne sú vyššie ako jej predaje doma v Japonsku. V prípade Tesly, keď sa pozrieme na výsledky z prvého kvartálu 2024, tak najväčší počet predaných kusov bol v Amerike a hneď za tým je Čína. Rozdiel je veľmi malý, takže aj pre nich je ten trh z pohľadu predaja veľmi dôležitý. Otázka teda znie, čo myslíte, vráti to Čína nejakým spôsobom týmto západným značkám? Budem rád, keď sa podelíte o svoj názor v komentári. Ďalej tu mám pre zaujímavosť informáciu o tom, že Toyota, Subaru a Mazda sa rozhodli spolupracovať na novom spaľovacom motore, ktorý bude vraj viac eco-friendly a tým pádom budú nejakým spôsobom bojovať proti elektromobilite. Či sa im táto stratégia vyplatí, to pravdepodobne ukáže až čas. Mňa osobne momentálne najviac zaujala spoločnosť Volkswagen Group, a to z toho dôvodu, že mi jej súčasné nácenenie príde tak trochu nelogické, vzhľadom na to, že za posledné roky urobila 2 spin-offy. To znamená, že vytvorila 2 ďalšie firmy, ktoré sa samostatne obchodujú na burze a v ktorých naďalej má celkom vysoký trhový podiel. Tou prvou spoločnosťou je Traton, ktorá sa stala akciovou spoločnosťou v roku 2019, patria pod ňu značky MAN, Scania, Navistar a Volkswagen nakladiaky a autobusy a spoločnosť Volkswagen Group stále drží 90% podiel v tejto spoločnosti, to znamená, že hodnota tohto podielu by mala byť prepísaná do trhovej hodnoty Volkswagen Group. Druhou značkou je Porsche, ktoré sa stalo samostatnou akciovkou v roku 2022 a podiel Volkswagen Group na hodnote Porsche je 75%. A takisto tento 75% podiel by mal byť nejakým spôsobom prepísaný do hodnoty Volkswagen Group. Čiže, keď si zoberete nacenenie Volkswagen Group a odpočítate od neho
podiely z Tratonu a Porsche AG, tak to, čo vám zvýši, nedáva absolútne logiku, aby bolo nacenenie pre Seat, Škodu, Audi, Volkswagen, Bentley, Bugatti a Lamborghini, zvyšné značky, ktoré patria pod Volkswagen Group. Toto není žiadna investičná rada, každý si musí robiť svoj prieskum, len vysvetľujem, že z tohto dôvodu ma momentálne najviac zaujal Volkswagen Group a ešte navyše majú aj peknú dividendu. Na záver by som už len spomenul, že na internete sa objavuje stále viac a viac článkov o tom, ako sa auta menia na počítači na kolesách. Mozilla o tom vypracovala peknú štúdiu, kde popísali, akým spôsobom auto o vás zbiera data, aké všetky data zbiera a komu ich predáva. Elektromobily inovujú svoj softvér a hovorí sa o tom, že už to nebude ani tak o predaji toho auta, ako o predaji tých všetkých dát, ktoré to auto dokáže vyzbierať. Takže toto je tiež zaujímavá téma, ktorá by si pravdepodobne zaslúžila nejaké samostatné video. Čiže ak ťa tento typ informácií zaujíma a chceš do budúcna, aby ti tieto videá vyskočili a ukázali sa, tak nezabudni dať odber tomuto kanálu. Ak sa chceš dozvedieť viac o voľbách v Indii a Mexiku a o tom, ako sa sťahuje výroba do Mexika a kto z toho bude benefitiť najviac, tak pozri si video časť 3, ktorú by si mal mať teraz napravo. Ak ťa zaujíma napríklad, aké nové opatrenia vznikli na hraniciach proti migrácii z Mexika do Ameriky, tak to nájdeš vo videu časť 4, ktoré by malo byť teraz naľavo. Díky za pozornosť a počujeme sa v ďalšom videu.